Takže ja vás vítam pri novom videu a dnes by sme pokračovali v sérii Oxe fotopasti a dnes tu máme pripravenú fotopascu Oxe Spider 4G. Je to fotopasca s odosielacím režimom, to znamená, že vám pošlám MMS-ku do správy alebo na e-mail. Táto fotopasca nám disponuje s kvalitnými fotkami až do 24 megapixelov a natáčaním videí v kvalite 1080 Full HD. Takže táto fotopasca má 0,5 odozvu, to znamená, že 0,5 sekundy jej trvá, kým zachytí pohyb. A tak ako si ju rozbalíme, toho Spidera, tak hneď na nás vyskočí manuál vlastne k fotopasty, ako používať, ako naprogramovať všetky tie veci, čo sa týka SIM karty. A potom tu už máme samozrejme samotnú fotopastu, ktorá vyzerá nejako takto. Má to stredoeurópsku kamufláž a vlastne táto kamufláž je veľmi, myslím si, že účinná do lesa a pre ľudské oko menej atraktívna. Anténu si namontujeme takto a potom čo máme v balení, tak v balení budete mať aj tieto SIM karty od spoločnosti Oxe. Potom sa v balení nachádza samotný popruh na strom, takýto držiak, ktorý sa dá namontovať na strom a podľa tohto vlastne z tejto zadnej strany si vlastne namontujete a fotopascu si vlastne upevníte ako chcete. Potom moždinky, šruby a potom samozrejme C-čkový kábel na prepojenie s notebookom alebo jednoducho C-čkový kábel. V balení sa samozrejme nachádza, každé balenie obsahuje od spoločnosti Oxe SD kartu, vlastne 32 gigovú SD kartu, ktorá vlastne sa dáva do tejto spodnej časti fotopasci a fotopasca už vyzerá takto. Tu nám máme port na 8 AAčkových batériek a na druhej strane si môžeme všimnúť displej, vlastne 2,4 uhlopriečka, čo vlastne je tiež veľmi dobrý displej, keď prídete k fotopasci a neviem, chcete pozrieť náhodou na displeji, čo tam bolo, keď nemáte ešte SIM kartu, lebo samozrejme táto fotopasca sa dá používať aj bez SIM karty a bude fotiť, takže vlastne na tomto displeji si pekne pozriete. A už keď sa presunieme do fotopasci, tak v režime setup sa nám fotopasca takto krásne spustí. A tu už si môžeme, ja mám už samozrejme aj SIM kartu vo fotopasci, vo vnútri. Ešte vám ukážem, ako to vlastne vyzerá. Takže SIM karta vyzerá nejako takto. My máme operátora Telekom a tu na ju z bočnej strany dáte dovnútra a SD karta to isté. Zo spodnej časti fotopasci takáto 32 gigová Oxe SD karta. A vlastne takto už máme fotopascu pripravenú na spustenie a môže nám posielať MMS-ky alebo prostredníctvom e-mailu fotky a videá. Takže presunieme sa do režimu menu a vlastne si tu nastavíme, či chceme fotku alebo foto plus video, prísvit, veľkosť, či chceme až fotky do tých 24 megapixelov a potom tu máme. Je to veľmi jednoduché nastavenie fotopasci, fakt to nastaví aj človek, ktorý fotopascu predtým takú nejakú posielaciu nikdy viac menej nenastavoval. PIR zapnutý, citlivosť, to znamená citlivosť PIR senzoru, keď chcete do dlhšej vzdialenosti, tak sa dáva tá najvyššia, vysoká citlivosť, len potom to môže robiť problém, keď pred fotopascou niekde v blízkosti sa pohne nejaký konarík alebo niečo, tak hneď bude fotiť a vám posielať. Ale to samozrejme už každý podľa svojho uvaženia, na akom mieste má umiestnenú fotopascu a ako vlastne. Potom samozrejme sa dostaneme do polohy 4G a tu už si nastavujeme MMS alebo to posielanie na e-mail. Potom tu dáme vlastne dáme tu čísla, ktoré chceme, aby akože fotopasca na tie čísla posielala. A potom vlastne klasicky na poslednej strane ďalší máme tu jazyk, dátum a čas.
formát dáta a vlastne takto už máme fotopascu celú naprogramovanú a spustenú na prevádzku, že už nám môže vlastne posielať MMS-ky. Takže toľko k tej fotopasci. Je to veľmi podľa ľudí, ktorých vlastne som sa na tú fotopascu nejakým štýlom pýtal a nejak tak mi bola veľmi odporúčaná, že táto fotopasca je veľmi robustná a dobre vstávaná do terénu, vydrží fakt akože aj minusy a nemá vôbec problém s odosielaním. Takže som sám zvedavý, ako táto fotopasca bude fotiť a posielať obrázky do MMS-ky. No a na záver, aby som spomenul, tak k fotopasci sa samozrejme dá príslušenstvo k fotopasci, napríklad tento kovový ochranný box, ktorý ja som si vlastne zaobstaral skrz toho, že by náhodou ju medveď alebo aj nejaký človek neodsudzil. A je to veľmi jednoduché, vlastne fotopascu si vsuniete takto dovnútra. Tento ochranný kryt je fakt jeden z najlepších ochranných krytov, akých som mal možnosť vidieť, a reálne tu na spodnej časti je takáto šrúbka, ktorú vlastne zatočíte a tým si prichytíte fotopascu k tomu, takže už ako aj teraz máme fotopascu v boxe, tak už nám nevypadne, a aj keď ju máme zavretú, zakladkovanú, tak s fotopascou nič nepohne, takže fakt tento box je za mňa veľmi praktický. A tu na vlastne v tej spodnej časti fotopasci je taký tento nazávit, ktorý sa tam natočí. A namiesto toho, okrem tohto ochranného boxu, si môžeme k fotopasci ešte dokúpiť externý zdroj, čo je vlastne 12V baterka, normálne, ktorú si nabijete doma a dáte ju k fotopasci, a potom fotopasca vydrží strašne dlho v teréne. Na tých 8 AHčkových bateriek by mala vydržať cca nejakých cirka 5 mesiacov počas letných, hlavne počas leta, a v zime to je už samozrejme trošku horšie. Ale všetko to je od toho, aký si nastavíte mod, či iba fotky alebo foto plus video, a koľko sekundové videa, aká kvalita fotiek a tak ďalej. Takže zohráva tam veľa takýchto detailov. No a k fotopasci sa dá ešte samozrejme od firmy Oxe dokúpiť solárny panel, ten akumulátor, potom ochranné kladky. Ak by si nechceli tento box, tak potom sa dá taká kladka, ktorá sa touto časťou prevlečie a pripne sa k stromu. Je to tiež veľmi dobrá vec. Takže asi toľko k tejto fotopasci Spyder, a ja už aby som veľa nerozprával, tak sa presunieme na miesto, kde ju chceme vlastne upnúť, a ukážeme si, ako už vyzerá táto fotopasca na strome. Takže sa zatiaľ majte a ďakujem za pozornosť. Ja už sa hlásim z miesta vlastne, kde sme upevnili fotopascu, takže Spydera už máme nahodeného na strome a teraz už nám nič iné neostáva, len čakať, čo sa pred fotopascou ukáže. Takže po nejakom čase, ako prídem skontrolovať Spydera, tak si spravíme zase nejaké video, nejaké moje poznatky, nejaké výhody, nevýhody tejto fotopasce, alebo nejak takto si to spoločne zhrnieme. A samozrejme fotky a videá, čo sa týka kvality a všetkých týchto vecí spojené s touto fotopascou, si rozoberieme v ďalšom videu. Takže priatelia, takto fotopascu už máme na strome nahodenú. Už len pred odchodom to tu zakladkujeme a môžeme ísť. Takže vlastne to je všetko pre dnešné video. Dnes sme sa spolu pozreli na nejaký unboxing a nejak rozobratie tak fotopasci, čo sa týka nejakých parametrov, a pri najbližšom videu si túto fotopascu rozoberieme nejak bližšie, čo sa týka mojich poznatkov z terénu a plus fotky a videá samozrejme, že ako táto fotopasca, ako sa jej darilo na tomto mieste. Takže tak sa zatiaľ majte a prajem vám ešte príjemný deň. Čaute.